Gačikanes, vyjadri tu kosal, kto si, jak sa volá, skade si. Ja som Luky. Milan jedno. Milan, Omýva Kiril. ja som Luky a pán Roman, počúvaj tu. Anglomeračky. Nad Anglomeračky. Omadrašky. No, takže Takže vyzývam ťa vyzývam sa do Clash of the Stars, na Trash of the Slash deň, mesiac, Kovaleské pri Kana Kames. Kedy chceš zápas? tedy cez zápas. Tupen o dátum Kana, natuleta. 2005. Áno. O dátum Kana Kames pezliate mare. 2005, OKB. 22. 2005. Mesiac, Január. Už teraz bude Vánoce večer. no po novom roku. Áno. No, takže vyjadri sa k nemu. Sa. Co kames? Či pestovať, že žal te máril. A pôjdeš sa byť so mnou. Hej? Dnes neláva. Roman. Som žal. Kdo kames? Počuješ? Druhé kolo, koľko mu dávaš kola? 2 kolo. Čo bude? Kávo. Bytý už. K.O. K.O. Dávam tráku. Hej Roman, Kames. budeme 2 koly a dosť bude. Teraz kde si doma? Keď vidíš moju výzvu, ozvi sa mi. Že môžeš moju výzvu odvi sa. Budem čakať, reagovať na teba. Budem čakať na načovať sebe. Reagovať na teba. Budem Budem reagovať na tvoje video. nadovať na tvoje video. Jovan, Čím na kamňoma. Zápas bude 22. januára. zápas bude 22. januára 2025 2025. vo Steel Arene. A si varení. Pen budeme reagovať. Budem radovať. Som veľmi rád, Ja som veľmi rád. panáke končil Lehavale sar. Už pomaly končí večer. Už idem spať. Už veľa hodín. Ozvi sa mi. Odvi sa. pekanerezance.sk Opýtanie na najti odbezca. .sk. Bodka. Ahojte švečka. Ďakujeme všetkým našim fanúšikom. Ďakujeme všetkým našich patentitov. Sar? Patentitov. Fanúšikov. Fanišitov, no. Jimmy Papaya. Jim Papaya. Opekané rezance. Opekané na Nike.